Názorové rozdiely sú a vždy budú, veď pochopiteľne, že aj Európska únia, aj Aliancia sú živé organizmy. Každá členská krajina má svoju osobnú historickú skúsenosť a svoj osobitný názor. Dôležité je, aby bola dohoda vnútri, aj únie, aj Aliancie, o tom, ako chceme s Ruskom napredovať a aby sme ju rešpektovali. A v tomto zmysle minuloročný summit Lisabonský a summit Aliancie s Ruskou federáciou, rovnako tak ako aj súčasne prebiehajúce rokovania na úrovni EU-Rusko, ukazujú, že v tomto sme urobili výrazný krok, že vieme, čo chceme dosiahnuť. A ako som povedal, je tu celý rad výsledkov jednak vo vzťahu k jednotlivým krajinám, ale aj programových, dohoda START alebo dohoda o tranzite afgánskom, tak povediac, dohoda o konkrétnej spolupráci trebárs vojenskej medzi Spojenými štátmi a Ruskou federáciou v Kyrgyzstane a mohli by sme venovať aj ďalšie témy. Ukazujú, že presne tento prístup má perspektívu, lebo vlastne krok za krokom odstraňujeme prekážky aj predsudky a bavíme sa o konkrétnych veciach.